Transplantácia čoho? Pani štátna zástupkyňa, ministra, pán minister má krvnú skupinu AB negatív. Zohnať náhradné srdce v tejto skupine to nie je také jednoduché. Pani štátna zástupkyňa, srdce to predsa nie sú preferencie v cigánskej osade. To si nekúpite za 5 eurovku alebo pol decák. To nie je oficiálne stanovisko vášho ministerstva. Dúfam. A ani vaše osobné. Vybavil som zápisník toho inžiniera. Nestačí. Mimochodom, čo sa s ním stalo? Ako viete, vymenili sme ho za prepustenie všetkých pacientov a značnej časti personálu. Takže gratulujem. Viem, tie sanitky k evakuácii som vyťahoval rovno z pekla, aby zostali utajení. Život nášho spoločného priateľa, ministra obrany tejto krajiny, je stále v ohrození. Aj keby bol tu, tak by to srdce potreboval. A v poradovníku na srdce predsa je. Bude to hračka. Machata, v správnej rade zdravotnej poisťovne, hm? To sa dá prerokovať, ale len za funkčnej vlády. A je súčasťou aj Podradský, ktorý vždy hlasoval za vás. Hm. Ešte stále mám kópiu toho notesa. Ešte stále nie je informácia, že vyšetrovanie Kornianovho syna bolo zmanipulované. A ja vás stále beriem na zodpovednosť, ak neurobíte maximum pre záchranu ministra tejto krajiny. A takto môžeme ísť do nekonečna, kým nám nezumrie. Lebo sme sa nesnažili. Urobím všetko, čo bude v mojich silách.